Čaute lidičky, dneska si Dynamajka pošleme na 750 pohárkov. Môžete sa kúkať až do konca. Prosím, like a odber, prosím. Ideme na to, lidi. Kúkajte, ako to zvládneme. Môžete vidieť priemerných hráčov. Tu môžete vidieť, ako ja to z diaľky bezpečne takto drtím. Ten stred. Mne ide o stred. Ja vždy iba ten stred chránim, aby nezostal. Môžete vidieť, že tu tí hráči sú takí priemerní, že nie sú ani najlepší, ani najťažší. Môžete vidieť, že ja Star Powerku nemám Dinner Jump. Tu môžete vidieť, že proste je to ľahké za ňo. Takto zo začiatku. Ale potom sa ukáže tá pravda. Môžete vidieť, mám skoro 40 000 pohárkov. Takže môžete hovoriť takého. Vy ste videli youtubera, ktorý má 40 000 pohárkov. Kúkajte sa na to. Ako to zvládnem. Tak kúkajte sa na to ďalej. A tejto videjka točím pre vás so srdcom. Môžete vidieť. Sú to dosť ťažkí hráči. Dominik musí prestať hrať full lowa, lebo on je noob za lowa. A musí začať hrať niekoho iného. Tak koho si Dominik dáš, tak to záleží na tebe. Napíšte do komentárov, či si mám dať Sugarbo Mike, alebo Dynasty Mike, alebo Dynamike, alebo Okultist Dynamike. Aj napíšte do komentárov. Tu môžete vidieť, že ten meeple je naozaj dobrý tam vzadu z pozadí. Tu máte priemerných hráčov. No môžete vidieť, že niektorí hráči sú naozaj noob. Môžete vidieť jedného z noob hráčov, čo je Leia ľavej. A tu môžete vidieť, akí sú tu hráči. Tu už začína tá rovnosť, že máme takisto power. Bol. Ak môžete vidieť, 4 minúty sú zatiaľ na začiatku videa. Tu, ak sa chcete pozrieť, budeme openingovať Hypercharge. A potom tu máme. A potom máte tu aj hodiny. Ten, kto hráva brávko, ten nech napíše do komentárov srdiečko bravo. No, tu máme noob hráčov. Používajú tu bronzy silvej. Tohto zničím aj na blízko. Tu sa môžete kúkať. Tu máme Colta, ktorý sa volá Doj. To si prečítate aj sami, ten, kto chodí do školy a má nad 7 rokov. Alebo
možno, neviem koľko rokov. Môžete tu vidieť, že sme sa zničili navzájom, ale máme 4. miesto. Tu vám ukážem, že si dám Sugar Boom Mike. Tu vám teraz dám extrémny push. Budem sa snažiť a budem ticho. Tak sa nedivte, že som ticho. Kúkajte až do konca toto videjko. Som vďačný za každý like a odber. A kúkajte, moje videá sú veľmi dobré. Budú vás baviť. Robím ich pre vás zo srdca. Áno, ten paver tam nechám. Je mi ničom. Hrám s ľubákami. Stačí mi tu hádať ultiny a mám killy ako nič. Tak to bolo tesné. Tu máte výhru. A tu sa môžete pozrieť, ako pekne berem 200 blingov. Môžete sa pozrieť do shopu. Tu vám ukážem môj ODT shop. Takto ho mám. Tu mám také skiny. A tu mám to isté. No, píšete im na toto. A tu sa môžete kúkať ďalej, ako hrám. Počkaj. Nepočkám, Dominik. Hraj. Vy možno viete, kto videl moje dávne videá, čo som natočil iba dneska. Dneska som začal natáčať. Dominik, daj už ready. Ty. Vidíte, on niekedy vie iba zdržiavať. Sami. Takže vždy napíšte srdiečko do komentáru a nazáram s vami. Bez Dominika. A ten napíše srdce Dominik, tak zahráme si aj s Dominikom. Ak bude doma. Ak nebude doma, dáte smolu. Hráme bez Dominika. Predsa len môžete byť radi, že hráte so mnou. Kúkajte sa na koniec videa. Bum. Môžete vidieť, ako som ho ešte zamrazil, ale už teraz tam bez paver. Dominik, nezdržiavaj. Vidíte, niekedy je naozaj mimo reality, že naozaj ešte musí. Môžete vidieť, ako len tak vysolím Svenga. Môžete vidieť zase ďalšie prvé miesto. Daj, Dominik, ready. Môžete vidieť. Ja snívam po Cordeliusovi. On ho samozrejme má. Čakať na Star Powerku, kým si bude môcť kúpiť. My sme veľkí fanúšikovia Cordeliusa. Bežne si zaň ho aj zahrám, aj keď ho nemám odomknutého. A kúkajte, ako to nedá, lebo je noob. Kúkajte sa, ako hráme trio. Zatiaľ len môžete vidieť, video trvá skoro 10 minút. Tu môžete aj vidieť, že
sú tu dobrí hráči. Ale to sa nikdy nezmení. Môžete vidieť, že vždy keď sa otačajú tak nejak, tak to proste nejako vybuchne. Dominik, náš sa ty nubák. Počúvajte video až do konca. A dajte každý jeden odber like. Ty nubák Dominik. Tu no môžete vidieť. Ideme hrať ďalej. Môžete vidieť, je tu priemer. Dobrí hráči sú tu. Ten, kto ide do stredu, tak je mŕtvý. Lebo ho pekne vypleskám. Ja som si omylom dal do Pinky Legendary skin na Edgara, ale dobré, nič tomu. No môžete vidieť, ako na blízko vyšutím 8-bita. Aj keď je tank, mám pocit. Lebo má veľa HP. No je tank, máš pravdu. Kúkajte sa, ako to zvládame až do konca. Kúkajte, ako zvládnem Cordeliusa, ktorý je proti mne a nie so mnou, čože Dominik. Pripravte sa na to, že bude video aj bez Dominika. Dominik, doplň niečo do videa, čo by ti tu chýbalo. Nič by mi to nechýbalo. Môžete počuť, bo on si myslí, že toto video je tutovka. Sám si to asi myslí, lebo proste hovorím na to, že je to dobré. Nemám na to žiadny názor. Taký. Môžete sami od neho počuť. On nemá na to názor. On si myslí, že proste toto video je dobré. Niekto si myslí, že toto video je zlé. Ale prosím, dajte like a odber. A nech sa blížime k 100 odberateľom. Prvým a 100 lajkom. Keď dáme na toto video takých 1000 hliadnutí a 10 000 lajkov, 50. Prosím, dávajte hlavne lajky. Je to jeden klik. A aspoň 5000 odberov. A natočíme to, ako sa dá získať nový Bravler Easy. A ešte V1. Natočíme V1, ako hráme proti sebe. No ale môžeme. Aj dneska môžeme fanúšikovia to natočiť. Ukážem vám, ako ste nás podporili v tvorbe. Tu máte sa kúknuť. 1 zhliadnutí, 2 lajky, a to je všetko, a ešte 2 zhliadnutí a 1 like. Tak sa nám dají oficiálne. Tu môžete vidieť, napínam Brawl Stars. Ikonický. Máme tu zasa tento obraz. Môžeš dať Dominik ready. Zatiaľ tento už ide ako po másle. Musím si zaklopkať, aby som to nezakrikol. Ten, kto prvý do komentáru napíše Pálko, čiže moje meno, tak ten si so mnou zahrá V1. Tak ten. A bude ohromený, ako dobre hrám. Ale musí to byť ten prvý,
kto má aspoň 50 000 pohárkov a zahrám si s ním aj normálne. Je to časovo obmedzené, platí to iba do tohto víkendu 2. Zlatý bažant sa tu niekto volá. Sa minule tak volal niekto. Áno, môžete sa kúkať ďalej, ako to zvládame. Čiže to je tak ten, ktorý sme videli teraz. Zlatý bažant je pivo. Pre tých, čo to nevedia, ak to nebýva na Slovensku. Ja som Slovák, vy ste možno Češi. Ja neviem, čo ste vy. To je už na vás. Čo ste? A ja čo som. A Ohnote. keď ste náhodou anglicky, tak si to preložte prekladačom alebo si to preložíte Celé video. sami. A kúkajte sa čo najlepšie a budete vidieť, ako hráme. Tu môžete vidieť 2. miesto, čiže pohoda. Jahoda. Tu mám 5 sekúnd a zo 2 pauzu, takže chvíľa. A nemám a fanúšikovia Valka, tak nemám iba veľkú knihu, ako mám. Ale mám aj viac. Dobre, môžete vidieť, že už sme aj v hre a ja som tu. Môžete vidieť, že rovno tu máme aj dve Power aj tej. Je tu Galo. Tu je šelina. Tu máme Lumi, ktorá je typická zo Stranger Things. Nevidíš, Tomás Ničiu. Nevidíš. Nič nevidíš, Tomás Ničiu. Shelly. Ničila ma šelina, ale to preto, lebo nahitoval totálne gripa, bo tu na jedno. Ale kúkajte sa až do konca. Mňa to nezaujíma, kto ho zničil. Musíte sa kúkať do konca a uvidíte, ako sa to podarilo. Tu môžete vidieť, že neviem, to je jedno, že po mňa útočí. Môžete vidieť, ako Dominikovi pomôže. A máme tu prvé miesto znova. O chvíľu vám toto video skončí. Čiže budete môcť dávať do komentárov sa mnou si zahrať. A pošlite mi svoj nick. Ako sa voláte v Brawl Stars. Ten, ktorý má Brawl Stars. Učí smola. Smola, veľká smola. My už máme veľké pohárky, takto? To je podľa toho takto načíta. Čiže zatiaľ môžeme dať chill a buď ticho. Koľko toto video ešte trvá? Zatiaľ, aj môžete vidieť, fanúšikovia, ako Dominik sa pýta, to video trvá 18 minút a skoro 50 sekúnd. Vlastne koľko tam teraz minút? 18 minút a 50 sekúnd. Môžete vidieť, že ja to nasypem, aby ten, kto pôjde do toho stredu, tak aby mu pekne vykosím tvár. No a to je Leon. Pardon, to nebolo na grknutie. Tu môžete vidieť, keď sa nám nepodarí stred troška zničiť, no tak my si ideme takto v pohodičke a dávame to úplne poho. To nemyslím na... To som si nekrkol. Pardon. Preto hovorím pardon. Môžete vidieť, video skoro trvá 20 minút. Čiže nebude pre vás dlhé, ak máte obmedzené tablety a rodičia vám zakázali. Tu môžete vidieť 699 pohárkov. Kúkajte.
kúkajte sa ďalej. Môžete vidieť zasa, niekto sa odpája, lebo mu hrabe, lebo nechce hrať proti profíkom a dáva si niekoho na nula pohárka. No kúkajte sa na toto video, kým sa si to reálne. Tvorím videá pre deti. Kto má rád Brawl Stars a hrá ho a je dieťa, je to pre ňo stvorené. Ja tvorím Brawl Stars pre deti, nie pre dospelých. Oni nemajú čas na hry, ale na robotu. Vám do kliku a idem sa vycikať. Môžete teraz. Zatiaľ to počkaj. No môžete vidieť, Dominik zomiera už. Ja si z neho zoberiem barbecueby a utekám. Samozrejme, snažím sa neumejeť, čiže prestrieľam kríky. No môžete vidieť jeden barbecueb, čo si kľudne zoberiem. Môžete aj vidieť, musí nabiť batérku. Čiže pôjdem na batériu nabiť rovno aj cez video. Asi som to prežil. Tu môžete vidieť, ako sme vyhrali. A vidíte, že mám veľmi dobré pohárky. A blížime sa k tomu. Môžeme dať ready a snažiť sa ďalej. A ten, kto má Brawl Stars, tak nech napíše do komentárov Supercell. Ten, kto má kita, tak je pro. Áno, tomu zoberiem. Napíšte do komentárov, či máte kita. Ja nemám kita s Dominikom. My ho máme uzaknutého. Ale ak sa môžete pozrieť, o chvíľu ho mám. Aj doga. No ja o chvíľu. Ja mám o chvíľu surča. Dokonca si môžem získať alebo Dominik, daj ready. Ja mám chvíľu. A tu môžete vidieť, ako štartujeme hru. A je nám to naozaj easy. Ale môžeme si zachovkať, že je to vlastne easy. By som si nezískal tú starnú, tak by som už dávno mal toho Leona. Už dávno, reálne. Dneska by som ho získal, keby som nedostal starnú. Ničil ma medveď. Medveď ma ničil. Kúkajte sa na video. To už sme hovorili, tak to už sme na tomto videu povedali tak 1000 razy. Áno. Môžete vidieť, že práve sa tu dvaja typkovia fajtia, ale my im to prekazíme proste a ukradneme im fight a zabijeme ich my. Ona má 10 power. Ja by som na jej mieste išiel. Môžete vidieť plus 2. Ak ste nevedeli, že on má počiapkou kura, no tak to máte spolu. Ja milom som dal exit. Ak môžete vidieť, zatiaľ sa nám darí.
vydám na YouTube. Môžete sa na to kúknúť aj 5 razy. A dať tam lajka a odber. So zvonečkom. Môžete vidieť, ako ma tu Mortis zabíja, ale ja to zvládnem. Tam je veľký fight, to ide vidieť. Ja som naschvál rozbil, aby keby niekto ide do kejku, tak aby tam sa nestihol skejť. No, ak ste mohli si všimnúť, tá Belle použila svoju gadget. Čiže máme tu zasa prvé miesto. Zaklúpkáme si, že to ide takto. Môžete vidieť, videjko trvá to pol hodinu. Zatiaľ. Skoro. Tak ideme na to. Záverečné pohárky pušovať. Môžete vidieť, moc barbecue tu není. Pardon? Som si grgol, neviem prečo takto často grgám. Tu vidíte, ako som tých dvoch hráčov vytrhádil. Kúkajte sa až do konca. Skoč na mňa, Edgar. Môžete vidieť, ako sme prví skoro. Ale dotiahneme to do prvého miesta, lebo sú tu noob hráči. Máme tu prvé miesto, ak sa môžete pozrieť. Ideme za väčšinu hru. Čiže môžete byť v napätí, či sa to podarí. Kúkajte sa do konca. Tu ak sa pozriete, sú tu dosť hráči. Je to tá posledná hra teda. Aby sme si boli jasní. A pardon, lebo som si prdol. A kúkajte sa až do konca. Ešte raz a naposledy. Chcem dosiahnuť čo najviac hľadnutí. Mami Gizi nám skazila celú hru. Tam niečo povedala. Môžete vidieť, prehrali sme. Ale mohli by sme to ešte dotiahnuť do cieľa. Moja mamina mi skazila moje video. Tak preto. To tam nebude si nikto všímať, to bude jedno každému. Mama nejaká. Alebo to strihni a že to tam nebude. Nie, nestrhnem. Ak môžete vidieť, stalo sa niečo zlého. Ale nič sa tomu nevyrovná, ako natočiť to video. Tu môžete vidieť, mám 5 power. Pri mne ide si nový Edgar. Pohoda. Keď sa približíme, je tu peklo. Ale zdrháme. Dominik, zdrhaj.
Tu môžete vidieť, že hneď trhá. Dominik, je tam blízko teba Edgar, schovaj sa do kríku. Tu môžete vidieť, zatrhádili sme to. Čiže ja teda Lily teraz krásne zabijem s Dominikom a máme to. Ale iba druhé miesto, lebo Edgar je prvý. Preto to. Tu ak sa môžete kúknúť, stačí prvé miesto. A máme to za sebou. Dominik môj, niekedy môj bratranec zdržiava, čiže Dominik, to už poznáte z ostatných videí. Môžete vidieť, nemáme tu dobre bave. Čiže ja si ho tu zamrazím, tak nezamrazím. A môžete kúkať sa, keď vás to baví. Tvoriť toto. Zdrhaj, daj si ho do úty a zdrhaj. Môžete vidieť, toto video trvá už cez pol hodinu. Tentokrát je to posledná hra tohto videa. Ak chcete vedieť. Lebo sme už na konci videa. Čiže už nebudeme pušovať Dynamajka Max na Prestige 1. A to bude neskoro. Kúkajte, ako to zvládneme. Stačí nám asi aj druhé miesto, aby sme to zakončili toľkými pohárkami. Ak môžete vidieť, zatiaľ máme zaručené top 3. Ak vidíte, máme tu aj desinkového Dynamajka. Lebo máme toto. Tu sa môžete pozrieť, že to nedávame, ale sme druhý. Čiže máme to. Nový, dneska sme to splnili. Máme tu nový skin. Ahoj, ahoj, čau, čau. Čaute.